già da 4 giorni. Ho visto molte belle cose. Ho visitato tanti musei e tante gallerie d'arte. V Ríme sme už 4 dni. Videl som veľa krásnych vecí, navštívil som veľa múzeí a galérií. Ale nikdy som nebol v divadle ani v kine. V lete sú takmer všetky divadlá zatvorené. Tak som sa rozhodol ísť do kina. Dobrý deň. Mal by som tu mať rezerváciu na izbu so súkromnou kúpeľňou a balkónom. Hello. I should have a reservation for a room with a private bathroom and a balcony. Five months ago, several blocks of flats were built in our street. Pred 5 mesiacmi sa na našej ulici postavilo niekoľko panelákov.